Papagaj šedý žako, ktorého volajú Čibo, býva v Júri nad Hronom a vie nielen rozprávať, ale i spievať. Papagaje sa dokážu naučiť rozprávať, ale vždy iba niekoľko slov. Čibo je však úplne iný. Dokáže okomentovať úplne všetko, čo sa deje v rodine Kišovcov, v ktorej žije. Ja niečo sa tu dookola deje, komentuje. Nielen Čibo sa učí rozprávať od celej rodiny, ale taktiež učí aj on malú 4-ročnú Hanku. 1, 2, 3, 4, 5. Vždy počíta. Jeho najlepším kamarátom je aj pes Benny, ktorého učí, ako sa má správať. Prečo má prísť? Toto sa robí, toto sa nerobí. Rodina ho berie ako ďalšieho člena a preto nemohol zostať ani on na Vianoce bez darčeka. Bez neho by sme nemohli byť. Všetkým vám praje v novom roku iba to naj. Prajem vám veselé Vánoce a nový rok. Z našej kamery bol napokon tak unavený, že vždy slušný Čibo nás pri odchode doslova zaskočil. Ahoj, Čibo. Pakuj do Pred televíziu Joj Diana Pavlísová. Ja ti tu zaspiem, okej?